Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python a využívam pri tom knihu Anina Belana. Témou dnešnej lekcie sú cykly, alebo opakovanie je otcom múdrosti. To, aby sa nejaký kus programu opakoval, nám môžu zabezpečiť cykly. Python pozná dva druhy cyklov. Cyklus for, po anglicky pre, a cyklus while, po anglicky kým. Najskôr sa pozriem na prvý z nich. Dajme tomu, že máme zoznam hrdinov. Keby som použil ten slovenský názov, tak môj editor PyChar mi to počiarkuje, pretože nepozná slovenské slova. Nie je to chyba, ale ak tu nechcem mať nič počiarknuté, tak použijem anglický názov a už je spokojný. Takže zoznam hrdinov. Prvým hrdinom bude Bill, druhou hrdinkou bude Bev, tretím hrdinom bude Ben štvrtým hrdinom bude Eddie piatým hrdinom Mike a ešte si dáme šiestého hrdinu menom a teraz keby sme chceli o každom tomto hrdinovi povedať, že je to hrdina, tak by sme mohli postupovať takto. Vytlač hrdinovia a prvý prvok toho zoznamu, čiže prvok s indexom 0 je hrdina. Tu nám to bude tiež počiarkovať, pretože nepozná slovo hrdina. Takže vrátime sa aj tu k slovenským hrdinom. Teraz to musíme zmeniť aj tu. Zmenili sme meno zoznamu. No a toto zopakujeme 6 krát. Druhýkrát, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Pomeníme len tie indexy. 1, 2, 3, 4, 5. A môžeme to spustiť. A tu máme výsledok. Bill je hrdina, Bev je hrdina, Ben je hrdina, Eddie, Mike a Richie. No, keby to sme mali vždy takto písať, tak programovanie by bola drina. Na šťastie si to môžeme zjednodušiť. Môžeme toto všetko zmazať a použijeme cyklus for pre hrdina v zozname hrdinovia dvojbodka a odsadíme to, čo chceme vytlačiť. Chceme vytlačiť vždy slovo hrdina. Hodnotu tej premennej, ktorá sa bude postupne objavovať v tom slove hrdina. Môžeme to vyskúšať. A vidíme, že sme dostali rovnaký výsledok ako predtým. No a ešte si trocha podrobnejšie vysvetlíme tento riadok. Program, ktorý tu vidíte, vykoná nasledujúcu vec. Postupne zoberie všetky prvky zo zoznamu hrdinovia, vloží ich do premennej hrdina a vykoná blok kódu, ktorý je odsadený od tabulátor. Čiže tento riadok. Keď to rozmeníme na drobné, program najskôr vloží do premennej hrdina reťazec Bill a vykoná tento print. Potom vloží do tej premennej hrdina reťazec Bev a vykoná tento riadok. Takže vytlačí Bev je hrdina. Potom vloží reťazec Ben do premennej hrdina a vykoná tento riadok. Takže miesto hrdina tu už bude Ben, Ben je hrdina. No a ešte raz vám to poviem.
Potom do premennej hrdina sa vloží Eddy. Vykoná sa tento riadok. Premenná hrdina je Eddy, takže sa vytlačí Eddy je hrdina.